Vážené poslankyne, poslanci, vážení prítomní, v zmysle zákona o obecnom zriadení číslo 369 1990 zbierky znení zmien a doplnkov sa schádzame na 16. zasadnutí Mestského zastupiteľstva, na ktorom vás všetkých vítam. Celkového počtu 13 poslancov je prítomných 10 poslancov, čím je rokovanie uznášania schopné, a tak môžeme pristúpiť k samotnému rokovaniu. Ospravedlnení sú 3 poslanci. Za overiteľov zápisnice určujem pána Petra Gabriša a pána Luboša Švorca. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? 2. Odsúhlasené, schválené. Písaním zápisnice z dnešného zasadnutia poverujem pani Beatu Belkovú, za skrutátorku určujem pani Renátu Šupíkovú. S programom Mestského zastupiteľstva boli poslanci zastupiteľstva ako i verejnosť oboznámení v dostatočnom časovom predstihnú zverejnením na úradnej tabuli na internetovej stránke mesta Nemšova, vyhlásený v mestskom rozhlase a poslanci Mestského zastupiteľstva i zaslanými pozvánkami spolu s materiálmi. Vážené poslankyne, poslanci, úvodné záležitosti boli v zmysle rokovacieho poriadku predložené a pred hlasovaním v programe sa pýtam poslancov, či majú doplňujúce návrhy, pripomienky, prípadne zmeny k programu hlasovania. Nemá nikto. Pre spracovanie, keďže nikto nemá žiaden návrh, dávam hlasovať o programe rokovania dnešného Mestského zastupiteľstva tak, ako bolo uvedené v pozvánke a zverejnené. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštatujem, že program bol schválený všetkými hlasujúcimi poslancami. Pre spracovanie uznesení z dnešného zasadnutia odporúčam komisiu v zložení pani poslankyňa Zita Bednáriková a pán poslanec Rastislav Guga. Dávam hlasovať, to je za. Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? 2. Aj títo poslanci boli schválení za členov komisie. V ďalšom programu Mestského zastupiteľstva sa budeme riadiť schváleným programom. Prejdeme hneď k bodu číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Predkladá pani hlavná kontrolórka mesta Nemšova, ktoré týmto odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, pani poslankyňa, páni poslanci, vážení prítomní, dovolte mi, aby som na dnešné 16. mestské zastupiteľstvo predložila kontrolu plnenia uznesení. Uznesením číslo 178 z posledného zastupiteľstva zo dňa 18.9. bol schválený návrh na uzatvorenie kontokorentnej zmluvy so Všeobecnou úverovou bankou. Táto zmluva bola podpísaná, zverejnená, uznesenie bolo tým pádom splnené. Uznesenie číslo 180 schválilo prenájom pozemkov parcely 599/6, 599/67 a 68 v katastri Nemšova, spoločnosť Hekra SRO. Na dnešné mestské zastupiteľstvo je predložený ďalší materiál k ďalšiemu prenajmu a bude toto riešené jednotnou zmluvou, uznesenie v plnení. Uznesenie číslo 181 schválilo odpredaj pozemkov v katastri Nemšova pánovi Švorcovi. Kúpna zmluva bola podpísaná, zverejnená, kúpna cena uhradená, uznesenie splnené. Rovnaké plnenie má uznesenie 182, ktoré schválilo odpredaj parcely KAU Kľúčové pánovi Šumichrastovi a jeho manželke. A ďalšie rovnaké plnenie má uznesenie číslo 183, ktorým bol schválený odpredaj parcely v podieli 1/33 KAU Trenčín pani Hanzelovej. Takisto kúpna zmluva podpísaná, zverejnená a kúpna cena uhradená. Uznesením číslo 184 bolo schválené ukončenie nájomnej zmluvy pani Cvečkovej. Dohoda o ukončení bola podpísaná, zverejnená, uznesenie splnené. Uznesením číslo 185 bol schválený zámer prenajmu časti pozemku spoločnosti Fehers. Tento zámer bol zverejnený v súlade s uznesením a na dnešné mestské zastupiteľstvo bude predložený materiál k samotnému prenajmu, uznesenie splnené. Rovnaké plnenie má aj uznesenie číslo 186, ktoré schválilo zámer prenajmu v prospech spoločnosti Slovak Parcel Service. Ďalšie rovnaké plnenie má aj uznesenie číslo 187, ktoré schválilo zámer odpredaja v katastri Nemšova v prospech pána Rastislava Kaštiera. Uznesením číslo 188 bol schválený bezodplatný prevod medzi mestom Nemšova a Slovenským pozemkovým fondom. Na Slovenský pozemkový fond bola odoslaná žiadosť mesta o tento bezodplatný prevod, uznesenie zatiaľ v plnení.
Uznesením číslo 189 bolo schválené ukončenie nájomnej zmluvy pani Martina Holubková. Dohoda bola podpísaná, zverejnená, uznesenie splnené. Uznesenia z 9. zasadnutia zo dňa 13. decembra 2023. Uznesením číslo 115 bolo schválená zmena uznesenia. Jedná sa o regionálnu vodárenskú spoločnosť Vlára Váh. Na dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva bude predložený nový materiál k prenajmu a toto uznesenie v prípade jeho schválenia bude zrušené. Uznesením číslo 100 zo dňa 15.11.2023 bol schválený návrh zmien a doplnkov k územnému plánu číslo 4. V rámci plnenia tohto uznesenia bolo dňa 4.11.2024 zverejnené nové oznámenie o strategickom dokumente týchto zmien a doplnkov so stanovením lehoty na doručenie stanovísk zo strany verejnosti. Uznesenie číslo 87 zo dňa 27.9.2023 týkajúce sa regionálnej vodárenskej spoločnosti nám zostáva nezmenené, rovnako ako plnenie uznesenia číslo 90 zriadenia vecného bremena Hochel a Štukovský. Takisto nezmenené plnenie nám zostáva uznesenie číslo 62 a ešte jedna zmena je v rámci uznesenia číslo 52, ktoré sa týkalo majetkových záležitostí zriadenie vecného bremena v prospech západoslovenskej distribučnej. Táto zmluva o zriadení vecného bremena bola podpísaná, zverejnená a uznesenie je tým pádom splnené. Ostatné uznesenia z materiálu nám zostávajú v nezmenenom plnení. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nemá nikto, nech sa páči, pán poslanec Krištofovič. Chcel by som sa opýtať, to len tak, lebo napríklad niektoré tie uznesenia sú už z roku 2017, 15, napríklad túto jedno uznesenie 392 z roku 2018 a tu je napísané v závere, že v rámci plnenia schváleného uznesenia bola podpísaná prvá z pripravených kúpnych zmluv. Ostatní kupujúci nemajú záujem o odkúpenie v zmysle stanovených podmienok. Bodka. Tak na čo nám také uznesenie? Tak ho zružme. Keď ostatní odmietli, a že či by sme teda niektoré, ja to tu nechcem tu zdržiavať ďalej, ale ostatné, nemám k tomu všetky materiály, lebo od roku 2014 sú tam niektoré, možno, že aj niektoré už ani nikdy nebudú. To je iba som to chcel k tomu dodať. Potom tam máme aj tie veci k tej aj vodárenskej, čo tam sme mali, aj termíny, tie sme nesplnili. Takže keby sme sa potom mohli na to pozrieť. No, ďakujem. Bola pripomienka alebo otázka, tak skorej. To bola pripomienka. Dobre, ďakujem. Ďalej do diskusie. Má k tomuto bodu niekto ešte? Predsa len teda pán prednosta požiadal o slovo, že by sa k tomu stručne vyjadril. Nech sa páči. Ďakujem. Niektoré uznesenia, možno máte pravdu, dajú sa zrušiť, lebo sa nenaplnili, ale uznesenie, ktoré ste práve citoval, je čiastočne naplnené. Jeho zrušením by došlo k neskutočnému precedensu, kedy by ste mali zrušené uznesenie a existovala by kupná zmluva, ktorá vychádza z nejakého uznesenia. Bohužiaľ, tam je to presne to, že sa odpredávalo ako keby viacej pozemkov, jeden bol naplnený, uznesenie ako také. Mohli by ste ho maximálne upraviť, že by ste porušili na hlasovaní, ale hovorím, je to veľký precedens s tým zasiahnuť do uznesenia, na základe ktorého už došlo k nejakému plneniu. Bohužiaľ. Dobre, diskusiu ukončujem. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia, alebo teda návrhovú komisiu poprosím o... Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej na základe prerokovaného materiálu berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštatujem, uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Prešli by sme k bodu číslo 3, obnova, 2.2.
slovo pre verejnosť. Vlastne tento bod je, pokiaľ občania majú záujem niečo predniesť tu v námestskom zastupiteľstve, takže bod 2.2 slovo pre verejnosť. Ak má niekto nejaký príspevok do diskusie, nech sa páči. Áno, pán poslanec. A Vládko, aj ty? Dobrý večer Tak, všetkým. Pán Vladimír Gajdoš, nech sa páči. Ešte raz dobrý večer. Chcem sa spýtať, pre športovú halu by sme potrebovali, aby sa konečne po 40 rokoch prestali trápiť upratovačky za upratovanie veľkej haly. A vzhľadom k tomu, že prichádza k veľkému nárastu športujúcich, či už futbalistov, tenistov a tak ďalej. Kedysi, asi pred 2 týždňami, bol u nás z firmy Kercher ponúkať stroj na čistenie. Neviem, či to mesto už prekovalo, alebo nie. A či to možno je dostať do nejakého plánu využitia finančných prostriedkov. Viem, že je to mimo rozpočet, ale nebolo by zlé, keby sa také niečo dalo kúpiť. Vie o tom, myslím, aj vedenie mesta, vie o tom aj projektový manažér pán Králík. Takže keď bude možnosť, nebolo by zlé, keby to bolo obstarané. Ďakujem. Nech sa páči, pán prednosta sa vyjadrí. Ďakujem. Na margo tejto poznámky, áno, boli sme pri takom predvádzaní a v súčasnosti v je na stole a vlastne bude to bod číslo 5, bod číslo 4, zmena rozpočtu v rozpočtovom opatrení sú vyčlenené, ak poslanci a poslankyne schvália tento bod, sú vyčlenené finančné prostriedky práve na tieto čistiace stroje, veľký čistiaci stroj pre halu a menší čistiaci automatický čistič ručný pre časť posilovne. Asi toľko. Ďakujem. Pán poslanec. Ja by som chcel teraz nie ako poslanec, ale člen Rady štátnej školy prečítať otvorený list, ktorý bol zaslaný mestu a poslancom, nakoľko sa nemohli zúčastniť členovia Rady školy, aby bola aj verejnosť informovaná. Čiže otvorený list Rady školy Základná škola Janka Palu 2 Nemšová, adresovaný mestu Nemšová, pán primátor a poslanci mesta Nemšova. Vážený pán primátor, poslanci mesta Nemšova, dovolte nám, aby sme v mene Rady školy otvorili tému kapacitných problémov základnej školy Janka Palu 2 Nemšova. Týmto vás žiadame o okamžité konanie a riešenie kapacitných problémov základnej školy Janka Palu 2 Nemšova. Medzi najdôležitejšie problémy patria kapacitné preplnenie budovy a tried základnej školy. V každej z tried je maximálny počet detí. Z kapacitných dôvodov má základná škola v tomto roku už 5 tried prvého stupňa na katolíckej škole, čiže v inej budove. Počet žiakov prihlásených do základnej školy sa každým rokom rapídne zvyšuje, kým na katolíckej škole počet prihlásených žiakov za posledných 10 rokov klesá. Budova základnej školy je kapacitne preplnená. Každá miestnosť je prerobená na učebňu. Z jednej triedy cez jednej dvere sa prechádza do ďalšej triedy a z tej do ďalšej triedy. Z hľadiska bezpečnosti a komfortu detí takéto preplnenie nie je prijateľné. Pedagogickí pracovníci sa tlačia v jednej zborovni a pani upratovačky sú presunuté do pivničných priestorov. Peniaze a eurofondy. S pomocou eurofondov, normatívnych príjmov, nenormatívnych príjmov, vlastných príjmov, originálnych príjmov a príspevkov z rodičovského fóra sa podarilo základnej škole obnoviť fasádu budovy, vymeniť okná, kúrenie, kotolňu, vybavenie učební, počítače, učebné pomôcky.
multifunkčné ihrisko za školou, dielne a kuchynku. Spojená katolícka škola na peniaze z eurofondov nemá nárok. Zvýšené náklady. Z dôvodu umiestnenia 5 tried v budove katolíckej školy má naša základná škola zvýšené náklady od septembra 2024 v čiastke 1479 eur mesačne, nakoľko má Spojená katolícka škola vysoké platby za energie, teplo a elektrická energia. Budova Spojenej katolíckej školy. Budova katolíckej školy je v havarijnom stave. Rozvody elektriny, vody a kúrenia neboli vymenené od jej vzniku. Budova katolíckej školy patrí mestu a mesto sa snaží havarijné situácie riešiť zo svojho rozpočtu. Naviac oprav však mesto nemá peniaze. Zriaďovateľom katolíckej školy je biskupstvo, ktoré dlhé roky nerieši a neinvestuje do obnovy budovy školy. Rozdelenie škôl na štátnu a cirkevnú. Prestaňme rozdielovať deti na veriacich a neveriacich. 90% detí v základnej škole navštevuje náboženstvo a sú veriaci. Žiadame preto mesto Nemšová o ukončenie prenájmu budovy Spojenej katolíckej školy a súčasne o spojenie oboch škôl základnej školy Janka Palu a Spojenej katolíckej školy pod jednu spoločnú štátnu školu, kde vlastníkom budov a zriaďovateľom bude jednotne mesto Nemšová. Veríme, že týmto riešením dosiahneme v budúcnosti modernú, bezpečnú, úspešnú školu, kde žiaci a učitelia budú spokojní a v bezpečí. Ďalšie možnosti riešenia: pristavenie ďalšieho pavilónu školy, prerobenie podkrovných priestorov, pristavenie kontajnerových tried, nadstavba dielní. Ďakujeme. Podpísaní 9 členovia rady školy. Ďakujem. Stručne sa k tomu vyjadrím. Tento materiál, alebo teda tento list členov rady školy bol aj predmetom vlastne našej porady vedenia mesta a poslancov, kde sme sa v podstate dohodli predbežne na takom postupe ešte tohto ročnom. Prvý bod vlastne v rámci nejakého pokusu o riešenie je návšteva štátnej školy, návšteva cirkevnej školy, poťažmo návšteva štátnej školy poslancami mestského zastupiteľstva, teda osobne aj so mnou, aj s vedením mesta, to je tento týždeň naplánované. Potom som navrhol verejné stretnutie, zrejme asi tu v kultúrnom stredisku, v kultúrnom centre v Nemšovej, tejto veľkej sále s občanmi, s rodičmi, kde by sme im predostreli teda eventuálne možnosti a návrhy riešenia s tým, že by mal každý, kto by mal záujem, tak môže sa samozrejme opýtať, aké sú možnosti, alebo teda nejaký časový rámec, finančný rámec, alebo aj riešenie navrhnúť. Ale ešte pred týmto bodom, vlastne teraz ma napadlo, ešte pred týmto bodom pôjdeme do rokovania so zriaďovateľom cirkevnej školy, kde sa pokúsime vlastne nájsť nejaké riešenie a s týmto stanoviskom, alebo teda postupom, ak teda nejaký bude zo strany zriaďovateľa cirkevnej školy, by bolo oboznámená aj verejnosť, rodičia, alebo teda všetci tu v Nemšovej, ako som povedal. Tieto 3 body, dúfam, že sa to podarí zorganizovať a absolvovať ešte tento rok. A pripájam sa jednoducho k tomu, že pokiaľ túto vec neporiešime, všetci zainteresovaní ako vedenie mesta, tak aj mestské zastupiteľstvo, ale v podstate aj zriaďovateľ cirkevnej základnej školy, tak tento problém sa len odsunie. A čím viacej sa bude odsuňovať, tým ťažšie bude potom riešenie v ďalšom roku, lebo tak ako tu bolo správne povedané, teda aj v rámci diskusie na budúci rok budeme mať zrejme 4 prvé triedy. Črtá sa to tak, že 3 budú na štátnej škole, 4. bude na cirkevnej škole a opäť nám bude chýbať na štátnej škole možno 1, možno 2 triedy. A teraz si už nepamätám, či bolo teda, aby vedeli aj ľudia, ktorí to pozerajú teraz, momentálne máme v objekte cirkevnej základnej školy 5 tried štátnej základnej školy, čiže už teraz je tá situácia neštandardná a neobvyklá.
Takže budem rád aj teda občania Nemšovej, pokiaľ sa do tohto zapoja a hlavne, aby to teda, pokiaľ budú mať záujem, aby sa zúčastnili tohto verejného stretnutia, ktoré predpokladám bude niekedy na prelome alebo začiatkom decembra. To je z mojej strany všetko. Má ešte niekto doplniť vlastne do tohto bodu niečo? Ešte pán prednosta chce doplniť, nech sa páči. Ja len dodám, že na porade s poslancami sme predložili také dve riešenia, ktoré mesto ponúka, s ktorými pôjde do toho stretnutia. A v prvom rade chcem, aby skôr, než nás rozniesie Facebook a povie, že niečo zatvárame alebo rušíme, tak chcem povedať, že ani jedno riešenie nepočíta s tým, že by sa niečo rušilo, niečo by nefungovalo. Bude sa nám prioritne jednať to, aby bola zachovaná aj línia cirkevnej školy v každom ročníku. Ale áno, priestory a navrhujeme také riešenia, ktoré by mohli viesť do budúcna k tomu, aby sa mohli čerpať financie z rôznych fondov, ktoré sú určené pre školy. Budeme vlastne vylúčovať trošku hospodárskú činnosť a tak ďalej. Ale hovorím, toto je tak široká téma, že tie riešenia by sme chceli predstaviť na takom samostatnom, naozaj na tom stretnutí medzi zriaďovateľmi, stretnutí s občanmi, samozrejme znovu online, aby to každý mohol sledovať, aby sme predstavili tie riešenia do detailov. A dôležité bude nájsť dohodu, aj keď hovorím, posledné slovo v tomto bude okamihu mať mestské zastupiteľstvo, či už ako zriaďovateľ štátnej školy, alebo ako majiteľ budovy cirkevnej školy. Asi toľko. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Ak nemá nikto ďalej do tohto bodu, tento by som ukončil. Prejdeme k bodu číslo 2, bodu číslo 3. Obnova bytového domu Nemšová, 8 bytových jednotiek. O materiále teda bude informovať pán prednosta úradu, ktorému dozdávam slovo. Ďakujem, vážení občania, milé poslankyne, poslanci. Dovolte mi predniesť materiál Obnova bytového domu Nemšová 8 bytovka. Jedná sa o obdobný model, tak ako v súčasnosti začala obnova tzv. 16 bytovky na ulici Mládežníckej, tak toto je obnova bytového domu Nemšová 8 bytovka, Mládežnícka 238/27. Sú to vlastne nájomné byty postavené zo ŠFRB, ktoré v súčasnosti vykazujú značné nedostatky, a to hlavne čo sa týka energetickej účinnosti a samotného zateplenia. Pozostávať táto obnova bude hlavne vo výmene a zateplení fasády, výmeny okien, doteplenia strechy a výmena takisto dverí. Iná modernizácia zároveň prebehne vo vymalovaní spoločných priestorov. Daná rekonštrukcia bude financovaná zo ŠFRB úverom za podmienok aj uvedených materiálí. Úver zo ŠFRB nenavyšuje dlh mesta, ale k tomu vlastne existuje a bližšie pani kontrolórka v svojom stanovisku. Takže znovu ja len opakujem, jedná sa o rovnaký postup a v podstate, či sa táto obnova bude rekonštruovať, samozrejme, teraz sa schvaľuje to, že sa vlastne ideme len uchádzať o úver a zároveň bude sa súťažiť, kde sa vysúťaží samozrejme už presnejšia cena, zatiaľ je len z projektovej dokumentácie cena odhadovaná na 182 000. Za mňa toľko, ďakujem. Otváram diskusiu k tomu. Pardon, ešte pani kontrolórka sa vyjadruje. Súčasťou materiálu síce nasledujúceho je stanovisko hlavného kontrolóra k výške dlhovej služby, tak ako už pán prednosta povedal. Úver zo ŠFRB sa nezapočítava do celkovej sumy dlhu, avšak treba ho započítať do celkovej sumy splátok návratných zdrojov financovania a po preverení týchto skutočností v podstate nám vychádza suma splátok istín a úrokov vo výške 13,37 z maximálnych 25%, takže
výška a celkový stav dlhovej služby je v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Krištofovič. Za stavebnú a finančnú komisiu budem hovoriť na tomto zastupiteľstve za obě komisie, lebo zasadanie bolo 5.11. Spoločné aj stavebné finančnej komisie, tak zápis som rozoslal elektronicky, teda pani Belková ho rozoslala, takže každý ste si ho mohli preštudovať a k tomuto bodu stavebná aj finančná komisia odporúča schváliť mestskému zastupiteľstvu tento materiál. Ďakujem. Ďakujem. Má ďalej niekto do diskusie príspevok? Nikto nemá, diskusiu ukončujem. Poprosím členov návrhovej komisie o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej na základe prerokovaného materiálu a schváľuje účel podpory investičného zámeru obnova bytového domu Nemšova, 8-bytová jednotka pre bytový dom zapísaný na liste vlastníctva číslo 1, ktorý sa nachádza na ulici Mládežnícka Nemšová v zmysle predloženého materiálu. Po B súhlasí s investičným zámerom mesta zrealizovať obnovu bytového domu Nemšova, 8-bytová jednotka a súhlasí so spôsobom financovania stavebných nákladov a obnovy bytového domu prostredníctvom úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštatujem, uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Prejdeme k bodu číslo 4. Zmena rozpočtu mesta Nemšova na rok 2024 rozpočtovým opatrením číslo 8/2024 vrátane stanoviska hlavnej kontrolórky k prijatiu úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania na projekt obnova bytového domu Nemšova 8-bytovej jednotiek ulica Mládežnícka zateplenie, čo bol v podstate bod číslo 3. Predkladá vedúca oddelenia finančnej správy majetku, keďže tu nie je, takže ju zastúpi prednostná. Nech sa páči, odovzdávam slovo. Ďakujem. Dovolte mi predniesť teda bod zmena rozpočtu mesta Nemšova, rozpočtové opatrenie číslo 8. Zmena začína v príjmovej časti. V príjmovej časti je to navýšenie príjmov za prenajaté pozemky, prenájom kultúrneho centra Nemšova a potom sú to také transfery a to sú napríklad vlastné príjmy na strávne materskej škôlky, vlastné príjmy ZUŠ, ktoré sa navýšili, ale bohužiaľ zníženie vlastných príjmov školskej jedálni, vlastné príjmy zase stúpajú v škole. Potom sú tu príjmy, ktoré vznikli tento rok z predaja pozemkov nad rozpočet o 23 000, dary od spoločnosti ako napríklad CEMAK. Potom je to projekt pre materské škôlky právo na prvé zamestnanie, kde sa podarilo získať 15 400 eur na vlastne akože príspevok na mzdy. Potom je to, navyšuje sa normatív pre základnú školu o 50 000, to sú vlastne normatívy, ktoré cez nás len prechádzajú a samozrejme je tu aj normatív na asistentov pre učiteľa. Celková suma zmeny rozpočtu v príjmovej časti je vo výške 195 000. Toto boli bežné príjmy kapitálové. Navyšuje sa nám, alebo meníme rozpočet rozšírenie kamerového systému. Je to predpokladaný príjem z MAS Vršatec 22 400. Je to na projekt, ktorý nám bol odsúhlasený a ku ktorému prebehne za chvíľku aj realizácia. Ďalej vkladáme bod cyklotrasa Šidlíkové, lomítko Lávka ponad Vláru. Myslí sa úsek od ulici Vlárskej po Lávku. Mesto sa bude uchádzať o projekt obnovy tejto cyklotrasy, vrátanie vybudovania Lávky, ale Lávka je samostatný, ako dve objekty to budeme uvádzať v rozpočte do budúcna. Ale súťažíme o to, ale respektíve uchádzame sa ako
o jeden strategický projekt v podstate. Potom snažíme sa získať financie na multifunkčnú športovú halu, ale skôr, než sa nám podarí, alebo budeme oprávnení sa uchádzať o tieto peniaze, sme povinní mať právoplatné stavebné povolenie, ktoré nie je možné urobiť kým sa neurobí hydrogeologický prieskum. Tento hydrogeologický prieskum sa odhaduje na 40 000. To je v kapitálovej časti ako príjmy, lebo mal by byť oprávneným výdajom. To je v sume 241 000. Potom sú tu ešte príjmy z finančných operácií. Ako som už povedal, do účtovníctva sa nám zapája 8 bytovka vo výške zatiaľ predpokladanej iba 200 000, ale zapája sa nám 16 bytovka a to už presnou sumou 235 000 a 6 eur. Áno, pardon, to sa len vymieňa. Áno, dobre. Takže vlastne vo finančných operáciách sa nám len vlastne toto tu len spočítava. Dobre, ďakujem. Ale čo vás bude zaujímať asi viacej, to je výdavová časť. Takže vo výdajoch meníme vlastne niektoré položky alebo upravujeme ich podľa toho, že už vieme, že sa napríklad realizovať nebudú, ako je verejné osvetlenie na ulici Urbárskej, ktoré už bolo zrealizované. Túto položku znižujeme o 29 000. Narastá nám vo výdajoch položka kamerový systém, to je 46 000. Tá polovica, ktorú som čítal, vláda váh. Upravujeme sumu na varovný informačný systém. Varovný informačný systém upravujeme o 29 000 na 366 000. To už je rozpočet, ktorý je upresnený po doprojektovaní ďalších častí. Len pre informáciu, varovný informačný systém, okrem toho, že bude monitorovať rieku Vlára po hranice, a teda aj na moravskej časti ďaleko za hranice, tak mestu Nemšová prinesie nový rozhlasový systém. Ako verejný rozhlas bude v rámci tohto obnovený a napojený na tento varovný informačný systém, ale samozrejme bude fungovať aj ako bežný mestský rozhlas. Navyšujú sa položky potrebné pre poplatok za uloženie separovaného odpadu, odstránenie havárií po povodni, započítavame do výšky 59 200. Oprava a údržba mestských komunikácií z 83 000 meníme na 93. To sú ešte posledné, ktoré stihneme, hádam, niečo ešte opraviť do zimy a dokým bude obalovačky fungovať. Takže ešte nejaké výtloky. Samozrejme do výdajovej časti, tak ako sme zapojili príjmovú časť cyklotrasy Šidlíkové Lávka, 414 000. Z vianočnej výzdoby. Časť vianočnej výzdoby bola realizovaná alebo nakúpená už a ešte tu máme položku na myslím, že na bežné výdaje, tak tá sa znižuje o 5 000. Takisto sa do výdajovej časti započítavajú všetky tie granty, ktoré som čítal, ako právo na prvé zamestnanie, dary, vlastné príjmy pre materské škôlky, zušky, základnú školu, školskú jedálňu a tak ďalej. Preklápa sa presne to, čo vlastne cez mesto tieto peniaze iba pretekajú v podstate. Je tu dotácia na správu školskej jedálne a opravy. Tento rok sme mesto vyčlenilo základnej škole 46 800 na opravu alebo obnovu školskej kuchyne. S tým, že sa to nerealizovalo, táto suma 46 000 nepostačuje na to, čo tam treba všetko urobiť. Pracuje sa v súčasnosti na projektovej dokumentácie úplná. Túto sumu im v meste alebo v škole neberieme, len zatiaľ sa použije inde a vráti sa novým rozpočtom naspäť s tým, že bude navýšená a predpokladaná doba realizácie budú prázdniny budúci rok. Samozrejme, opravovať jedáleň môžeme len a len cez prázdniny. Navyšujú sa sumy a to dotácie pre futbalový klub Kľúčové a pre futbalový klub Slovan Nemšová
a to s odôvodnením, že obidve kluby tento rok postúpili do vyššej ligy, ich náklady sú vyššie, či už na rozhodcov, na cestovanie, odohrávajú viacej zápasov, než sme čakali a predpokladali. A potom ďalšia položka, avizovaný čistiaci stroj do mestskej športovej haly 7 000, prípravné práce na tú multifunkčnú halu, ktorú som povedal 40 000, oprava a vypracovanie v areáli NTS, to bola oprava vody a vypracovanie kompletnej dokumentácie nových bleskozvodov. Príspevok na činnosť VPS sa síce ponižuje o 20 000, ale hneď v ďalšom riadku vidíte, že sa im vracia a vracia sa im ako transfer na nákup traktora. No a potom už sa do rozpočtu, do výdajovej časti započíta zateplenie 8 bytovky 200 000 a navyšuje sa vykurovanie energie v klub dôchodcov alebo aj toho materského centra, kde energie v tejto budove nepostačuje položka 5800, ale bude to 7800. V podstate rozpočet ostáva naďalej vyrovnaný, čo sa toho týka, príjmy a výdaje ostávajú na rovnakej úrovni a to je cca 18 miliónov. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Stanovisko už. No, v podstate to stanovisko pani kontrolórky bolo predostreté od nej v predchádzajúcom bode. Takže môžeme postúpiť ďalej. Otváram diskusiu. Nech sa páči, pán poslanec Krištofovič. Finančná komisia, tak jak to bolo vlastne odôvodnené, odporúča schváliť rozpočtové opatrenie. Ďakujem. Pán poslanec Gabriš. Ja by som sa chcel len spýtať ohľadne vianočnej výzdoby, ktorá bola teda nakúpená a ja som zhruba pred rokom hovoril, že aj do Ľuborče treba dať novú vianočnú výzdobu, či sa s tým počíta a či je to tam dané. Áno. Počkajte, pán prednosta odpovie. Áno, vianočná výzdoba. Áno, berieme z tejto položky 5 000, ale ja si to teraz nepamätám. Toto je položka na obnovy a na nákup novej bolo už použitých 6 000 eur. Tie už sú vyčerpané a do Ľuborče pribudnú, myslím, že minimálne aniel. Pardon, pani kontrolka ma doplnila. Áno, toto sú kapitálové výdaje a nakupovali sme z bežných. Pevne verím, že tam budeme mať anielov nejakých. Dobre, nech sa páči ďalej. Dobre, diskusiu ukončujem. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Nemšova na rok 2024, spočívajúcu v rozpočtovom opatrení číslo 8 v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu, kto je za. Ďakujem, proti, nik, zdržal sa, nik. Konštatujem, uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami Mestského zastupiteľstva. Vyčerpali sme bod číslo 4, prechádzame na bod číslo 5, projekt cezhraničnej spolupráce Varovný informačný systém miest a obcí povodí Vlári. Zmluva o centralizovanom staraní varovného a informačného systému, schválenie predkladá pán prednosta, ktorému dozdávam slovo. Ďakujem. Projekt cezhraničnej spolupráce, tak ako som to prezentoval už pri rozpočtových opatreniach, stali sme sa jedným z úspešných uchádzačov o tento projekt. Tento projekt je cezhraničná spolupráca, na ktorej sa podieľa viacero českých miest alebo obcí a na slovenskej strane sme to napríklad my a Horné Srnie. Prezentované sumy v rozpočtovom opatrení sú sumy tzv. Projektované. A teraz sa jedná o vysúťaženie jednotlivých komponentov tohto projektu a keďže ten projekt by mal byť ako celok, bude ho súťažiť český partner a v podstate materiál číslo 5 je mandát pre pána primátora, aby mohol podpísať zmluvu o centrálnom verejnom obstarávaní s českým partnerom a ten obstará vlastne túto súčasť alebo túto stavbu pre všetkých partnerov.
Ďakujem. Otváram diskusiu. Nemá nikto do diskusie pripomienku. Poprosím členov návrhovej komisie o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej na základe prerokovaného materiálu schvaľuje uzatvorenie zmluvy o centralizovanom zadávaní víz k spoločnému projektu s názvom Varovný a informačný systém miest a obcí povodí Vlári s mestom Brumov-Bylnice, Česká republika, ktorej podstatné náležitosti sú uvedené v prílohe tohto návrhu uznesenia, uzatvorenie akýchkoľvek iných zmluv alebo dodatkov nevyhnutne potrebných na realizáciu projektu Varovný a informačný systém miest a obcí povodí Vlári, kód projektu 403201 DQF5. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem, proti? Nik, zdržal sa? Nik, konštatujem, uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Vyčerpali sme bod číslo 5, prechádzame k bodu číslo 6, konkrétne k bodu 6.1, prenajom časti pozemku CKM parcela číslo 115/1 v KU Nemšová, žiadateľ Slovak Parcel Service SRO. Slovo dozdávam pani doktorke Hamarovej. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené poslankyne, poslanci, vážení prítomní. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej uznesením 186 zo septembra 2024 schválilo zámer prenajať časť pozemku CKN parcely 115/1 o výmere 1 m štvorcový v katastrálnom území Nemšova ako prípad hodný osobitného zreteľa spoločnosti Slovak Parcel Service SRO za účelom umiestnenia prevádzkovania servisu a prípadnej obmeny boxu Balíkovo za nájomné 40 eur meter štvorcový rok, čo je v súlade s prílohou číslo 2 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Nemšova. Schvaľuje sa samotný prenájom, je potrebný súhlas trojpätinovej väčšiny a zámer bol zverejnený v súlade so zákonom od 18. októbra až do dnešného dňa. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Zámerná finančná komisia odporúča schváliť. Ďakujem. Nemá nikto ďalej do diskusie príspevok, túto ukončujem, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšove na základe prerokovaného materiálu schvaľuje prenájom parcelu 115/1 ako prípad hodný osobitného zreteľa za nájomné 40 eur za meter štvorcový a rok v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu. Kto je za? Ďakujem, proti? Nik, zdržal sa? Nik, konštatujem, že uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Prejdeme k bodu číslo 6.2. Prenajom časti pozemku CKM parcela číslo 243/9 KU Nemšová, žiadateľ FEHERS SRO. Pani doktorka, máte slovo. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej uznesením číslo 185 zo septembra 2024 schválilo zámer prenajať časť pozemku CKN parcely 243/9 o výmere 16,6 m štvorcového ako prípad hodný osobitného zreteľa spoločnosti FEHERS SRO za účelom vykonávania svojej podnikateľskej činnosti ako predajné a skladovacie miesto pre ovocie, zeleninu a potraviny. Ide o prenájom pozemku pod predajným stánkom za nájomné 0,166 eur meter štvorcový deň. V zmysle zásad, tak ako som povedala, ide teda o prenájom pozemku mesta pod stavbou vo vlastníctve žiadateľa o prenájom. Cena prenájmu je stanovená na základe preukázateľného porovnania s obdobným nájmom obce. Schvaľuje sa prenájom, zámer bol zverejnený podobne ako v predchádzajúcom prípade od 18. októbra až do dnešného dňa. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec, nech sa páči. Stavebná finančná komisia odporúča tiež schváliť. Ďakujem. Keďže nikto nemá ďalej do diskusie žiadnu pripomienku ani návrh, túto ukončujem. Poprosím členov návrhovej komisie o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej na základe prerokovaného materiálu schváľuje prenájom časti pozemku parcely číslo 243/9 o výmere 16,6 m štvorcového zapísanej na liste vlastníctva číslo 1 katastrálne územie Nemšová
ako prípad hodný osobitného zreteľa spoločnosti Fehers SRO Janka Palu 52/8 Nemšová za účelom vykonávania svojej podnikateľskej činnosti. Nájomná zmluva na dobu neurčitú, nájomné 0,166 eur meter štvorcový deň v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Prešli by sme k bodu číslo 6.3. Odpredaj CKM parcely číslo 1080/203 KU Nemšová. Žiadateľ inžinier Rastislav Kaštier a manželka. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej uznesením číslo 187 zo septembra 2024 schválilo zámer odpredať CKN parcelu 1080/203 o výmere 17 metrov štvorcových, vytvorenú geometrickým plánom s pozemkou vo vlastníctve mesta v katastrálnom území Nemšová do bezpodielového spoluvlastníctva Rastislavovi Kaštierovi a manželke za kúpnu cenu 50 eur za meter štvorcových. Pozemky sa nachádzajú na križovatke ulic za Solnou a obslužnou komunikáciou súbežnou s ulicou Kirmezera. Prevod sa realizuje ako prípad hodný osobitného zreteľa. Ide v zmysle zásad o prevod pozemku s malou výmerou do 200 metrov štvorcových. Podľa znaleckého posudku je všeobecná hodnota prevádzaného pozemku 15,54 eur za meter štvorcový. Schvaľuje sa samotný odpredaj. Zámer od osobitného zreteľu je odôvodnený a bol v súlade so zákonom o majetku obcí zverejnený od 18. októbra do dnešného dňa. Po schválení uznesenia bude s kupujúcimi uzatvorená kúpna zmluva. Ďakujem. Otváram diskusiu. Pán poslanec Krištofovič. Stavebná finančná komisia odporúča schváliť. Hovorili ste výšku? Áno, takže ďakujem. Ďalej. Nemá nikto návrh. Diskusiu ukončujem. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej schvaľuje odpredaj parcely 1080/203 ako prípad hodný osobitného zreteľa za cenu 50 eur za meter štvorcový v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštatujem, uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Prejdeme k bodu 6.4. Odkúpenie pozemku, respektíve spoluvlastnických podielov v Nemšovej, bod číslo 6.4. Pani doktorka, máte slovo. Podľa listu vlastníctva číslo 1 pre katastrálne územie Nemšová je mesto Nemšová výlučným vlastníkom budovy kotolne so súpisným číslom 479 na pozemku CKN parcele 952/40. Právny vzťah tejto parcele nie je evidovaný na liste vlastníctva a táto parcela v sebe združuje viaceré EKN pozemky. Jedným z nich je aj EKN parcela číslo 956, ktorá je v podielovom spoluvlastníctve mesta a viacerých fyzických osôb. Mesto Nemšová má záujem na majetkoprávnom vysporiadaní pozemku pod budovou kotolne, ako aj prilahlých pozemkov. V tejto súvislosti mesto oslovilo všetkých známych vlastníkov so žiadosťou o odkúpenie príslušných spoluvlastníckych podielov za navrhovanú kúpnu cenu 50 eur za meter štvorcový, ktorú navrhla finančná komisia na svojom zasadnutí v septembri 2024. Podľa záujmu vlastníkov o odpredaj bol spracovaný návrh uznesenia. Všetky náklady spojené s nadobudnutím vlastníckeho práva k pozemku bude hradiť mesto Nemšová. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec, nech sa páči. Taktiež stavebná a finančná komisia odporúča schváliť. Ďakujem. Diskusiu ukončujem. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej na základe prerokovaného materiálu schváľuje odkúpenie nasledovného nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Nemšová.
pozemku EKN parcely číslo 956 orná pôda o výmere 287 m2 zapísanej na liste vlastníctva číslo 2199 KU Nemšova od vlastníkov. Poprvé Mária Zajacová, v spoluvlastníckom podiele 3/84 zákupnú cenu 50 eur/m2, Miroslav Zajac, spoluvlastnícky podiel 3/84, kupná cena 50 eur/m2, Mária Zajacová, podiel 6/84, zákupnú cenu 50 eur/m2, Eleonora Ďurišová, podiel 4/84, zákupnú cenu 50 eur/m2, Jozef Bošanský, podiel 4/84, zákupnú cenu 50 eur/m2, Mária Bošanská, podiel 2/84, kupnú cenu 50 eur/m2, Adriana Burdejová, podiel 2/84, zákupnú cenu 50 eur/m2, Henrik Macek, podiel 12/84, zákupnú cenu 50 eur/m2. Všetky náklady spojené s nadobudnutím pozemku hradí mesto Nemšova. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem, proti? Nik, zdržal sa? Nik. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Prejdeme k bodu číslo 6. 5. Zámer prenajať CKM parcelu číslo 599/70 KU Nemšová, žiadateľ Hekra SRO. Pani doktorka, nech sa páči. Slovo Mestské máte. zastupiteľstvo v Nemšovej schválilo v septembri 2024 prenájom pozemkov, ktoré sa nachádzajú oproti čerpacej stanici v Nemšovej, CKN parcely 599/6/67 a 68 o celkovej výmere 751 m2 ako prípad hodný osobitného zreteľa spoločnosti Hekra SRO za účelom umiestnenia požičovne a predajne náradia a vybudovania spevnených plôch. Týmto uzneseniami boli zároveň schválené aj podmienky nájmu. V októbri 2024 bola na mesto Nemšova doručená nová žiadosť spoločnosti Hekra o prenájom pozemku CKN parcely 599/70 o výmere 151 m2, ktorá susedí s prenajatými pozemkami. Žiadateľ vo svojej žiadosti uvádza, že túto parcelu bude využívať ako zelenú trávnatú plochu s vysadenou zeleňou a na dočasné parkovanie so zatrávňovacou dlažbou. V tomto prípade sa pri prenajme pozemku postupuje podľa zákona o majetku obcí ako prípad hodný osobitného zreteľa v spojení so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Nemšova. Cena prenajmu je stanovená v zmysle prílohy číslo 2 zásad podobne ako pri prenajme zo septembra 2024, a to nájom na dobu neurčitú a nájomné 2 eurá do doby vydania príslušného povolenia stavebného úradu a po vydaní povolenia bude výška nájmu určená uznesením Mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec. Stavebná komisia súhlasí, odporúča schváliť. Za finančnú komisiu tiež odporúčame schváliť. Ja som sa v zápise z komisie pomýlil, som si riadok, dal som tam 15 eur. Neboli z toho všetci teda nadšení, takže tam majú tam byť 2 eurá. Som to presnil. Ďakujem. Dobre. Nemá nikto do diskusie ďalší príspevok. Diskusiu ukončujem. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej poprvé schvaľuje parcelu 599/70 ako dočasne prebytočný majetok v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Nemšova. Hlasujeme na dvakrát. Čiže toto je prvá časť, áno? Áno. Dobre, ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, proti. Nik, zdržal sa. 1. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené potrebnou väčšinou poslancov. Teraz druhú časť uznesenia, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej schvaľuje zámer prenajať parcelu 599 ako prípad hodný osobitného zreteľa spoločnosti Hekra v zmysle predložených materiálov. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu. Kto je za? Ďakujem, proti. Nik, zdržal sa. 1. Konštatujem, uznesenie bolo schválené potrebnou väčšinou.
Prejdeme k bodu číslo 6. Zámer odpredať CKM parcelu číslo 212/5 KU Trenčianska Závada. Žiadateľ Matúš Šveláň a manželka. Pani doktorka, nech sa páči, máte slovo. Materiál je spracovaný na základe žiadosti inžinierky Lucie Šveláňovej o odkúpenie pozemku CKN parcely 212/5 o výmere 20 m2, vytvorenej geometrickým plánom z pozemku EKN parcely 1237/11 v katastrálnom území Trenčianska Závada, kde sa pozemok nachádza na ulici Podhorská. Inžinierka Šveláňová je výlučnou vlastníčkou rodinného domu a pozemku a spolu s manželom majú záujem vybudovať oplotenie pred rodinným domom a z dôvodu zachovania línie s oplotením susedného pozemku požiadali o odkúpenie mestského pozemku, lebo z časti sa bude to oplotenie nachádzať aj na mestskom pozemku. Žiadosť bola v septembri 2024 prerokovaná v Komisii životného prostredia a výstavby a v Komisii finančnej a správy majetku mesta a na základe ich kladného posúdenia a vyjadrenia je odpredaj pozemku pripravený ako predaj z dôvodu hodného osobitného zreteľa a žiadateľ bol vyzvaný na doloženie znaleckého posudku. Schvaľuje sa zámer, spôsob prevodu, ktorý je odôvodnený a je potrebná 3/5 väčšina všetkých poslancov. Podľa znaleckého posudku je všeobecná hodnota prevádzaného pozemku 25,25 eur za metr štvorcový. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec. Za nájom 30 eur, metr štvorcový. Dobre, ďakujem. Predaj. Nie nájom, predať, nie? Dobre. Nemá ďalej nikto do diskusie. Sa neprihlásil. Tuto ukončujem. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Budeme hlasovať tiež dvakrát. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej na základe prerokovaného materiálu schváľuje poprvé pozemok parcelu 212/5 KU Trenčianska Závada ako prebytočný majetok mesta Nemšova v súlade s článkom 2 odstavec 1 zásad hospodárenia a nakladaním s majetkom mesta. Dobre, ďakujem. Tak za túto prvú časť dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Teraz tú druhú časť poprosím. Mestské zastupiteľstvo schváľuje po druhé v zmysle zákona o majetku obcí v znení neskorších predpisov spôsob prevodu, zámer odpredať pozemok parcelu 212/5 v katastrálnom území Trenčianska Závada ako prípad hodný osobitného zreteľa do bezpodielového spoluvlastníctva Ing Matúšovi Šveláňovi a manželke Ing Lucii Šveláňovej, obaja bytom Podhorská Nemšová za kúpnu cenu 30 eur metr štvorcový. Všetky náklady spojené s prevodom pozemku hradia kupujúci v zmysle predloženého materiálu. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštatujem, uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Bod číslo 6.7. Zámer odpredať CKM parcelu číslo 2491/2 v KU Nemšová. Žiadateľ Michal Hnát. Pani doktorka, máte slovo. Nech sa páči. Materiál je spracovaný na základe žiadosti Michala Hnáta o odkúpenie pozemku CKN parcely číslo 2491/2 o výmere 25 m2 vytvorenej geometrickým plánom z parcely 2491, ktorá je vo vlastníctve mesta v katastrálnom území Nemšova. Prevádzaný pozemok sa nachádza na ulici SNP v centre mesta Nemšova a je pred záhradkou pred rodinným domom, ktorý žiadateľ v roku 2024 odkúpil do svojho vlastníctva. Už predchádzajúci vlastníci rodinného domu pozemok, na ktorom je predzáhradka, dlhodobo užívali a pri predaji nehnuteľnosti zistili, že predzáhradka je umiestnená na pozemku, ktorý patrí mestu Nemšova. Z časového hľadiska sa s novým vlastníkom, so žiadateľom dohodli, že odkúpenie pozemku požiada on. Prevod pozemku je navrhnutý ako prípad hodný osobitného zreteľa, schvaľuje sa zámer a ide o prevod pozemku
v zmysle zásad dlhodobo využívaného vlastníkom susednej nehnuteľnosti za predpokladu, že prevádzaný pozemok nemá využitie pre vlastníkov ostatných susedných nehnuteľností, za predpokladu, že prevádzaná výmera nepresahuje 300 m². Podľa znaleckého posudku je všeobecná hodnota prevádzaného pozemku 24,28 eur za meter štvorcový. Ďakujem. Otváram diskusiu. Pán poslanec Krištofovič. Stavebná komisia aj finančná komisia odporúča schváliť a finančná komisia navrhuje zámer odpredať tento pozemok za cenu 50 eur za meter štvorcový. Ďakujem. Ďakujem. Nikto sa neprihlásil do ďalej do diskusie, túto ukončujem. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Zasa budeme na 2 razy hlasovať. Takže Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej schvaľuje parcelu 2491/2 o výmere 25 m² ako prebytočný majetok mesta Nemšová. Dobre, ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštátujem, uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Ešte poprosím tú druhú časť. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej schvaľuje spôsob prevodu zámer odpredať parcelu 2491/2 ako prípad hodný osobitného zreteľa Michalovi Hnátovi za cenu 50 eur za meter štvorcový. V zmysle predloženého materiálu. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Nik. Konštatujem, uznesenie bolo schválené všetkými hlasujúcimi poslancami. Vyčerpali sme bod číslo 6.7, prejdeme k bodu číslo 6.8, úprava nájomného pre nájomcov mobilných hospíc Svätej rodiny SRO, Neumy SRO a Centrum liečebnej rehabilitácie SRO. Pani doktorka, máte slovo, nech sa páči. V tomto prípade ide o úpravu nájomného pre 3 nájomcov, kde v prípade spoločnosti Neumy vyplýva úprava nájomného z nájomnej zmluvy a pri nájomcovi mobilný hospic Svätej rodiny a Centrum liečebnej rehabilitácie navrhla zmenu nájomného finančná komisia. Na základe nájomnej zmluvy číslo 14/2024 uzatvorenej medzi mestom Nemšová a spoločnosťou Neumy SRO, ktorej konateľom je doktorka Miščíková, vznikol nájom na časť nebytového priestoru v budove polifunkčného objektu na Mierovom námestí v Nemšovej. Prenájom schválilo Mestské zastupiteľstvo v septembri 2023, kde bolo dohodnuté nájomné 5 eur meter štvorcový rok. Zároveň sa zmluvné strany dohodli na tom, že po 12 mesiacoch trvania nájmu bude výška nájmu upravená uznesením Mestského zastupiteľstva. V prípade ďalších 2 nájomcov navrhla upraviť ceny nájmu finančná komisia, kde je návrh pre Centrum liečebnej rehabilitácie zvýšiť nájomné na 45 eur za meter štvorcový na rok a mobilný hospic Svätej rodiny 30 eur meter štvorcový rok. V prípade spoločnosť mobilný hospic Svätej rodiny SRO, konateľkou je doktorka Cáková pre spoločnosť Neumy, z dôvodu, aby došlo k zjednoteniu nájmu, je v týchto prípadoch navrhnuté od 1.1. zvýšiť teda cenu na 30 eur plus aj výška miery inflácie potvrdenej štatistickým úradom. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči. Stavebná aj finančná komisia to prerokovala, tak jak to bolo prečítané, tak to navrhujeme schváliť. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Daňo, nech sa páči. Ja sa chcem len spýtať, či boli prediskutované tieto zmeny v nájmoch s tými, ktorých sa to týka. Nech sa páči, pán prednosta. Ďakujem. S niektorými nie. V podstate tento návrh vychádza z takej potreby v týchto objektoch toho rekonštruovať, alebo sa zrekonštruovalo značné množstvo vybavenia. V súčasnosti máme požiadavky na výmeny sociálnych zariadení, PVC krytinových podlah a tak ďalej. Tieto sumy každoročne ďaleko prevyšujú súčasné nájomné. Ďakujem. Ja by som ešte doplnil, že
asi by bolo vhodnejšie samozrejme prerokovať to s nimi, len tiež poučený praxou, akú sme v podstate zaviedli. Ja by som tiež uvítal, pokiaľ budem mať mandát od poslancov a budem mať schválené uznesenie, čo sa týka výšky, tak potom môžem jednať s tými dotyčnými, pretože je to v podstate konsenzuálny vzťah a samozrejme, že na to, aby došlo vlastne k tejto úprave, tak je potrebná dohoda, čo ja verím jednoducho, že sa dohodneme. Lebo tak ako v minulosti sa mi párkrát stalo, že som jednal, ale potom nakoniec nemali sme my tu konsenzus medzi tým, čo som ja hovoril a tým, čo bolo prijaté na mestskom zastupiteľstve, ale teraz prosím vás, neberte to ako vzlom. Ja to úplne normálne hovorím, že ja potrebujem mať odsúhlasenú výšku a potom sa môžeme baviť s tými dotyčnými o úprave výške nájomného. Pokiaľ samozrejme oni s tým nebudú súhlasiť, tak sú len dve možnosti. Prvá možnosť je ukončenie nájomného vzťahu, čo by nikto nechcel samozrejme. Druhá možnosť je tá, že by došlo samozrejme potom k novému prerokovaniu na finančnej komisii a následne aj na mestskom zastupiteľstve, tak asi tak za mesto, za prenajímateľa. Ak nemá nikto ďalej do diskusie príspevok, alebo teda návrh, tak diskusiu ukončujem. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej na základe prerokovaného materiálu schvaľuje pre nájomcu mobilný hospic Svätej rodiny, ktorý má na základe nájomnej zmluvy číslo 34/2022 v prenajme časť nebytového priestoru na prízemí budovy zdravotníckeho zariadenia na ulici Odbojárov Nemšová, zapísané na liste vlastníctva číslo 2565 Nemšová. Nájomné od 1.1.2025 vo výške 30 eur meter štvorcový rok plus výška miery inflácie potvrdená štatistickým úradom Slovenskej republiky. Schvaľuje pre nájomcu Neumi SRO, ktorý má na základe nájomnej zmluvy číslo 14/2024 v prenajme časť nebytového priestoru číslo 1 na prízemí budovy polifunkčného objektu so súpisným číslom 97 LV 2567 KU Nemšová. Nájomné od 1.1.2025 vo výške 30 eur meter štvorcový rok plus výška miery inflácie potvrdená štatistickým úradom Slovenskej republiky. A schvaľuje pre nájomcu Centrum liečebnej rehabilitácie SRO, ktorý má na základe nájomnej zmluvy z 30.12.2006 v znení dodatku číslo 1 a číslo 2 v prenajme časť nebytového priestoru číslo 1 o výmere 249,59 m2 na prízemí budovy polifunkčného objektu so súpisným číslom 97, zapísaný na liste vlastníctva číslo 2567 KU Nemšová. Nájomné od 1.1.2025 vo výške 45 eur meter štvorcový rok. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nik. Zdržal sa? Traja. Áno, traja. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené potrebnou väčšinou hlasujúcich poslancov. Prejdeme k bodu číslo 6.9. Zrušenie uznesenia číslo 115 z 13. decembra 2023. Zmena uznesenia číslo 54 zo dňa 10. mája 2023 a číslo 62 zo dňa 28. júna 2023. Týka sa to regionálnej vodárenskej spoločnosti Vlára Váh SRO. Pani doktorka, máte slovo, nech sa páči. Uznesením číslo 54 z 10. mája 2023 a číslo 62 z 28.6.2023 bol schválený zámer a prenájom vodohospodárskeho majetku vo vlastníctve mesta Nemšová ako dôvod hodný osobitného zreteľa spoločnosti Regionálna vodárenská spoločnosť Vlára Váh SRO. Išlo o vodohospodársky majetok, ktorý bol špecifikovaný v prílohe. Do majetku mesta bol zaradený v roku 2022 a išlo o lokalitu IBV pod horou Kľúčové. Uznesením číslo 115 decembra 2023 bola schválená zmena hore uvedených uznesení
kde došlo k vypusteniu nesprávne uvedeného majetku z prílohy. Na základe faktúry od spoločnosti Kola Slovakia z roku 2024 bola obstarávacia cena za vodovod znížená o 7 248,55 €, k čomu došlo z dôvodu, že niektoré práce neboli zrealizované. Z tohto dôvodu sa zmenila obstarávacia cena za vodovod, stavebný objekt 102, v zozname nehnuteľného majetku. Zároveň došlo aj k úprave zostatkovej ceny k 1. oktobru 2024, a to aj pri cene za kanalizáciu, aj pri cene za vodovod, a to vzhľadom na odpisovanie majetku od 1.6.2022. Cena bola teda znížená z dôvodu odčítania odpisov za 28 mesiacov. Z dôvodu prehľadnosti je navrhnuté zrušenie uznesenia číslo 115 zo dňa 13.12.2023 a je navrhnutá zmena pôvodných uznesení. Z dôvodu vylúčenia pochybností a nejasností ohľadom výšky nájomného došlo k prepracovaniu pôvodného návrhu uznesenia tak, že výška nájomného za vodohospodársky majetok je uvedená priamo v uznesení a nie len v prílohách. Takto upravené znenie bolo vám včera teda doručené a v zmysle toho je pripravený aj návrh uznesenia. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec, nech sa páči. Takže, jak bolo povedané, na stavebnej finančnej komisii sme mali trochu iný materiál. Potom bola upravená tá záverečná časť uznesenia na 2-krát. Ja poviem, ako hlasovali komisie. Tam nesedeli tie sumy, ktoré tam boli, ktoré neodpovedajú teraz v skutočnosti. Vtedy stavebná komisia bolo 10 za, finančná 6 za, 3 sa zdržali a 1 bol proti. To sú komisie, je to v zápise, takže každý poslanec si to môže prehodnotiť. Teraz by som chcel, prosím? Nikto niečo hovoril? Nie, ďakujem. Za seba by som chcel povedať, ja s týmto materiálom, tak ako som vystúpil aj na stave, čo sme sa bavili na komisiách, bavili sme sa na porade poslancov, najviac mi vadí vzťah mesta k tej vodárenskej spoločnosti. Nehovorím, že vodárenská spoločnosť je bez chyby, ale už tam ťaháme dve veci. Jedna vec je prenájom pozemkov pod čističkou odpadových vod. To už riešime celý rok, sme to nedotiahli. A toto je druhá vec. Táto vec sa týka vlastne prenájom ďalšieho majetku, kde vlastne sa vedie spor o tom, že či vlastne tá kolaudačné rozhodnutie vlastne ten prevádzkový poriadok, ktorý vlastne vyšiel z tohoto rozhodnutia, že či je podľa skutočnosti a podľa výmeru aktuálny. Takže ja mám problém s tým, že samozrejme súhlasím s tým, aby vodárenská platila výšku nájmu, dokonca by som aj súhlasil s tým vlastne s touto úpravou tohoto výšku. Chýba mi tu momentálne, odkedy to bude platiť, a koľko bude ročná splátka, koľko bude tých ročných splátok, aby teda v rámci toho tých 50-ročného odpisu, aby to teda bolo splatené a vyberaná tá výška nájmu podľa tej sumy. Ale chcel by som tu, aby teda sa uzatvorila tá nájomná zmluva, preto lebo není uzatvorená. A zasa my, samozrejme, keď toto schválime, vodárenská zmluvu nepodpíše, nájomnú, a budeme potom sa zase, čo sa budeme súdiť ďalšie za 2, za 3 mesiace. Ja by som chcel, aby sme to dotiahli, schválili, a chcel by som, aby teda to uznesenie, všetky tieto 3 uznesenia, ktoré tu sú, nech sa spraví jedno poriadne a stanoví sa presne, koľko to bude a odkedy to bude. Takže ďakujem, to je môj názor. Ďakujem. Odovzdám slovo pánovi prednostovi, nech sa teda vyjadrí. Trochu som sa strátil, ale skúsim to vysvetliť. Takže keď je mesačná splátka vo výške, ja neviem, 202 € krát 12, vyjde ročná splátka. A tým pádom je to podľa mňa úplne jasné a triviálne jasné. Jedná sa o vodársky, len dodám, jedná sa o vodársky majetok, ktorý je skolaudovaný, ku ktorému je kompletná dokumentácia, ktorá bola predložená vodárenskej spoločnosti. A to hlavné, vodárenská spoločnosť 2 roky už, alebo teda minimálne 2 roky tento majetok používa
má na to pripojených svojich vlastne klientov a vlastne už účtuje vodu. Alebo teda kanál. Čo sa týka odkedy to bude splatné, samozrejme, ak dneska sa toto uznesenie schváli a zajtra sa môže podpísať zmluva, a to znamená od 1. budúci mesiac môžeme nastúpiť na to, že zmluva bude fungovať. Za mňa toľko, ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec. Pekná reč, ale nie podľa skutočnosti. Ďakujem. To si vyprosím, lebo je podľa skutočnosti. Dobre, aby sme to mali v nejakých mantineloch vecnej diskusie, ja poprosím aj pána poslanca, keď teda bude niečo namietať, tak treba povedať, že v čom namieta a že to nie je podľa skutočnosti, pretože pokiaľ by to nebolo podľa skutočnosti, tak si myslím, že by to znamenalo, že vám vlastne predkladáme materiál, ktorý je v rozpore so skutočnosťou, alebo teda so zákonom. A to takisto ja odmietam takúto argumentáciu. Ešte doplním jednu vec, že odkedy sa bude vlastne platiť to nájomné, no samozrejme bude sa platiť odkedy bude podpísaná nájomná zmluva. To je alfa omega. Nech sa páči, pán poslanec. Ja sa tu nechcem hádať, ale prečo už tá nájomná zmluva nie je podpísaná, keď sme schválili v máji 2023 nájom na tento majetok? Prečo nie je teraz už podpísaná? No, keď je všetko v poriadku? Odpoviem vám, nájomná zmluva môže byť podpísaná vtedy, keď ja budem mať mandát na jej podpis, to znamená, potrebujem uznesenie, to, ktoré je teraz predložené na schválenie, aby som mohol podpisovať nájomnú zmluvu, a ak si dobre pamätám, tak toto isté čaká aj valné zhromaždenie vodárenskej spoločnosti, čiže ten návrh bude musieť predložiť konateľ spoločnosti na valné zhromaždenie. Takže takto. Nech sa páči. Hovorím, nechcem sa hádať, ale tá nájomná zmluva bola spracovaná, podpísaná vami, ale vodárenská spoločnosť ju nepodpísala. A preto, lebo potom sa to 2 razy menilo, z 8 000, teraz bude 4890. A hovorím, že s tým dajme to do poriadku a schválme to a urobme to. Ja sa tu nechcem s nikým hádať, ale není to bezproblémové. Ďakujem. A viac k tomu už nebudem ani hovoriť. Povedal by som, ale Milan, ty si chcel? No, povedz ty. Takže ja by som sa k tomu vyjadril. Konateľ spoločnosti nepodpísal tú zmluvu, lebo mal výhrady. Presne tie, ktoré sú tu zakomponované, že majetok bol ponížený o 7248,55, tým pádom sa ponížili aj odpisy. Toto tu máme všetko zakomponované. Nevidím ani najmenší dôvod, prečo by konateľ spoločnosti po odsúhlasení nášho uznesenia nepodpísal novú nájomnú zmluvu. Ďakujem. Dobre, má ešte niekto do diskusie pripomienku, alebo teda návrh? Ak nie je diskusiu, ukončujem. Poprosím členov návrhovej komisie o prečítanie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Nemšovej na základe prerokovaného materiálu a ruší uznesenie číslo 115 zo dňa 13.12.2023, ktorým bola schválená zmena uznesenia číslo 54 z 10.5.2023 a uznesenia číslo 62 z 28.6.2023 týkajúce sa prenájmu vodohospodárskeho majetku v lokalite IBV pod horou Kľúčové spoločnosti Regionálna vodárenská spoločnosť Vlára Váhesero. Po B schvaľuje zmenu uznesenia číslo 54 zo dňa 10.5.2023 a uznesenia číslo 62 zo dňa 28.6.2023 takto. V texte uznesenia sa vypúšťa následovný text v závere uznesenia: v roku 2023 3 000 eur, rok 2024 5 000 eur a od roku 2025 48 splátok vo výške 8205,10 eur a nahrádza sa týmto znením. Nájomné za vodovodnú sieť v celkovej výške 115 524,95 eur
571 splátok vo výške 202 eur a posledná splátka vo výške 182,95 eur, nájomné za kanalizačnú sieť v celkovej výške 117 657,78 eur, čo je 571 splátok vo výške 206 eur a posledná splátka vo výške 31,78 eur. POBE schvaľuje v prílohe uznesenia sa zo zoznamu nehnuteľného majetku vodovod IBV vypúšťa majetok pod poradovým číslom 1, vodovodné prípojky IBV Podhorov Kľúčové a pri nehnuteľnom majetku vodovod IBV Podhorov Kľúčové sa obstarávacia cena 139 013,50 eur upravuje na 131 764,95 eur. Zostatková cena k 1.10.2024 predstavuje 115 524,95 eur. A po C v prílohe uznesenia sa zo zoznamu nehnuteľného majetku kanalizácia IBV vypúšťa majetok pod poradovým číslom 2, kanalizácia, kanalizačné prípojky SO103 IBV Podhorov Kľúčové a pod poradovým číslom 3 dažďová kanalizácia SO103 1 IBV Podhorov Kľúčové, obstarávacia cena 133 197,78 eur. Zostatková cena k 1.10.2024 predstavuje 117 657,78 eur. Dobre, dávam hlasovať o tomto návrhu. Kto je za? Ďakujem. Počkajte, ešte raz vás poprosím. Máte spočítané? Dobre. Proti? Zdržal sa? 6. Konštatujem, že uznesenie nebolo schválené dostatočným počtom prítomných poslancov. Prejdeme k bodu 7, a to je diskusia. Nech sa páči. Ak nemá nikto do diskusie nič, tak si dovolím... No, nech sa páči potom. Alebo pán poslanec, ak môžem, lebo toto bude nadväzovať na to, čo bolo predmetom posledného bodu, potom by som ti... Môžem, tak? Dobre. Ja som len chcel upozorniť, že vzhľadom k tomuto poslednému hlasovaniu sa momentálne stala situácia, že vodárenská spoločnosť bude naďalej bezdôvodne užívať náš majetok a bude za to vyberať peniaze, to znamená, bude podnikať a na úkor mesta Nemšova sa bude bezdôvodne obohacovať. Ja žasnem nad tými poslancami, ktorí za toto nezdvihli ruku. Skutočne. A neviem, čo mám teraz robiť, lebo ako spravodlivý hospodár, teda, ktorý sa náležite stará, tak by som mal toto bezdôvodné obohatenie vyžadovať od vodárenskej spoločnosti. Tak asi toľko. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem veľmi pekne. Pán primátor, vážení poslanci, dnes mi prišiel na mail vyúčtovanie behu okolo Ľuborče v roku 2024 od hlavného organizátora pána Olivera Vavra, ktorý teda tu posiela zbežné informácie. Bolo 200 pretekárov na tráti spolu s deťmi v hlavnej kategórii. Pretekalo 131 pretekárov, ohlasy a energia z preteku bola výborná. Chcel by k rozpočtu poprosiť o navýšenie o 1500 eur zo súčasných 2000 eur na 3500, tak ako to bolo dohodnuté aj minulý rok, no v rozpočte sa to neodzrkadlilo. Dáva k dispozícii všetky bločky, ktoré sa pripravili na prípravu behu. Chcel by som len poprosiť, či by sa našli peniaze dofinancovať tento beh okolo Ľuborče tento rok a plus samozrejme na budúci rok do rozpočtu, aby sa namiesto 2000 eur započítala suma 3500 eur. Ďakujem veľmi pekne. Jednali sme dneska s pánom Vavrom o tejto veci.
Myslím si, že sme našli schodnú cestu k obojstrannej spokojnosti. Povedali sme si vlastne aj budúci rok, akú má predstavu organizátor a aké sú možnosti vlastne mesta Nemšova, ale ja si myslím, že táto záležitosť je vybavená, ale však ako pán poslanec máš na to dosah, čiže keď sa bude pripravovať rozpočet na budúci rok, tak tam si to odsleduješ, však sme boli prítomní obidvaja. Ja si myslím, že je to poriešené. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďalej. Nech sa páči, pán poslanec. Ja si myslím, že keď prestaneme sponzorovať podárenskú spoločnosť, tak tých peňazí môžeme dať potom aj viac. Ďakujem. Dobre, máme ešte niekto do diskusie pripomienku, návrh? Nech sa páči, pán poslanec Krištofovič. Ale poprosím vás, zapnite si mikrofón. Mne sa páči, pán primátor, jak vy vždy viete všetko uzavrieť tak, aby ste vy zostal pred tými občanmi pekný. Ja vám prečítam, kto tu je nehospodárny. Uznesenie číslo 115. Zmena uznesenia 54 z 10.5.2023 a zo dňa 28.6.2023. To je predmetom vlastne tohoto vodovodu a týchto vecí a na konci je napísané. Dodatok nájomnej zmluve bol pripravený, podpísaný zo strany mesta a k dnešnému dňu nebol podpísaný RVVS. A to odtedy vás to netrápilo ekonomicky, že mesto nemá peniaze? A teraz pracujeme zasa niečo, čo není dotiahnuté a zasa sa chcete schovať za nás, za poslancov a povedať, čak to poslanci schváli, však to kurník šopa dotiahnite a ja vám schválim všetko. Ale nech to je podľa zákona, nech to, aby sme sa tam nehádzali tvrdenie proti tvrdeniu. Jeden tvrdí, že tam niečo nemá a druhý tvrdí, že to má. Ďakujem. Pán poslanec, neviem, teda odporúčate mi, aby som tú nájomnú zmluvu podpísal teraz? Nie, ja sa pýtam, lebo keď hovoríte, že nekonám, tak mi poradte, že či ju mám podpísať. Ale veď tá RVVS to už skoro cez rok nepodpísala, tak čo ste teda, tak ste aj minule pod tou čovkou, sme tam dali do uznesenia, že sa stretneme ako komisia a bolo tam napísané, že že Mestský úrad má predložiť materiály dokonca v decembri na zastupiteľstvo. Rok sa zasa nič nedeje. Poslanec, prečo sa to nedeje? Prečo to neriešime? Pán poslanec, nedeje sa to z toho dôvodu, lebo nájomná zmluva je dvojstranný právny úkon. A dvojstranný právny úkon znamená, že to musia podpísať dva subjekty. Ja som to za prenajímateľa podpísal, nájomca to nepodpísal, to je všetko. Ja si myslím, že to je dostatočne zrozumiteľné a pochopiteľné. Ešte posledný krát, ale veď o tom to je, že oni to aj tak teraz nepodpíšu, lebo asi im tam niečo chýba. Však sme sa o tom bavili. Ja tu nechcem robiť žiadne teatra alebo niečo. Mne ide o dobrú vec. Ja chcem, aby sa to dotiahlo, aby sa to začalo splácať tak, ako sa to má. A pokiaľ teda sa nevedia dve strany dohodnúť, tak si nájdeme nejakého nestranného človeka, nejakého nestranného technického znalca, ktorý sem príde a rozhodne, aby teda obidve strany dosiahli niečo alebo nejaké iné riešenia. Ja neviem, ale ja nechcem tu schvaľovať niečo, čo potom budeme za pol roka napadať súdom a bude to riešiť už druhé súdne konanie. Veď pýtam sa, je to normálne súdiť sa s vlastnou spoločnosťou? Ja si myslím, že nie. Pán poslanec, vyjadri sa pán prednosta k tomu, ale ešte predtým. Nikto tu nechce robiť žiadne spory, len celý problém je asi v tom, že tak ako aj vy mi tvrdíte, že je to naša dcerská spoločnosť, tak ako je slušné v rodine, že dcéra by mala poslúchať svoju matku alebo svojich rodičov, tak tuto by to malo byť tiež tak. A tu by sa nemalo diskutovať o tom, že či to schváli dcerská spoločnosť alebo neschváli. Viete, my sme sa dostali do situácie, že vy sa tu zastávate vodárenskej spoločnosti plus ďalší 5 poslanci na úkor hospodárskych a ekonomických záujmov mesta Nemšova, ktoré máte ako poslanci zastupovať. A to není nič pekné, to je jednoducho realita. Takto to jednoducho je. Ja som nájomnú zmluvu podpísal v roku 2023, vodárenská spoločnosť nájomnú zmluvu nepodpísala. Neoprávnene podniká na cudzom majetku, to je jednoducho holý fakt. A vy ste im teraz nahrali pingpongovú loptičku s ďalšími 5, pretože ja nemám mandát im ďalšiu nájomnú zmluvu predložiť na uzatvorenie na podpis. Takže asi tak, ako vy si to musíte jednoducho uzrejmiť,
že koho tu vlastne zastupujete. Či zastupujete vodárenskú spoločnosť alebo mesto Nemšová, lebo mne to tak vypadá, že vy nezastupujete mesto Nemšová. A neviem, z akých pohnutok zastupujete vodárenskú spoločnosť, ktorú, upozorňujem vás, nemáme väčšinové hlasovacie práva. Nemáme. Nech sa páči, pán prednosta. Ďakujem. Tento materiál, tak ako bol pripravený, áno, vychádza z toho, že v minulosti bola pripravená zmluva, nepodpísaná na základe výhrad vodárenskej spoločnosti. Mesto, aj keď nemuselo to robiť, ale dobre, vyšli sme im v ústrety. Mesto odpisuje svoj majetok 20 rokov, Vodárenská vie preklopiť náklady na vodárenský majetok pri odpisovaní v modeli 50 rokov. To je taký ten prvý základ, aby im to úsod schválilo do cien. Mesto urobilo teda ústupky, tak ako si to vyžadoval konateľ vodárenskej spoločnosti. Dopracoval dokumentáciu, ktorá nebola súčasťou obstarania dokumentácie ako stavby. Vypracovalo to, čo ste hovorili, prevádzkové poriadky, nie len tým, že ich vypracovala spoločnosť, ktorá nám to dodala, ale vypracoval ich odborník, ktorého si vybrala vodárenská spoločnosť. To je jedna vec. Z ceny bolo odpočítané všetko, čo sa vodárenské nepozdávalo. Dobre, uznávame. Cena sa znížila a vyšli sme veľmi v ústrety. Navrhlo sa nájomné, ktoré je priateľné a doslova si povedzme veľmi nízke. Keď rozložíme, že sme ten majetok im teraz prenajali minimálne na 50 rokov a táto odpisová schéma by mala znamenať, že po 50 rokoch mesto Nemšová dostane tie peniaze naspäť a vybuduje tam ako keby novú sieť, zmodernizuje ju a upraví. Áno, vodárenská neoprávnene používa túto sieť bez nejakých výhrad. V pohode. To je ten základ. A ten základ je jednoznačne taký, že mesto vyšlo v ústrety a vodárenská nie. A teraz sme spravili to, že sme vlastne porušili zákon o správe alebo o majetku obcí, kde v prvom rade mestské zastupiteľstvo zastupuje obec a má dbať o efektívne, hospodárne a tak ďalej využívanie majetku. Áno, tú pôvodnú zmluvu nám vodárenská nepodpíše, urobili sme ústupky, mali ste materiál, ktorý to predkladal. Takže nedá sa, ktorý to celé riešil. Riešenie na stole, stačilo povedať áno. Neviem, aké ďalšie riešenie je a ja budem veľmi rád, keď mi niekto povie, čo sa má urobiť ďalej s týmto majetkom. Ja poviem vám, aké je správne riešenie. Tak, ako tu všetci sedíme, niekto by mal ísť a podať by mal trestné oznámenie na vodárenskú spoločnosť za užívanie majetku. A tie následky môžu byť omnoho väčšie, ako si vieme predstaviť. Tým vodovodom ide voda. To nie je, že by užívali, ja neviem, pozemok a pestovali mrkvu. A ako to bude ďalej? Čo sa stane? Mali by sme to teraz v podstate zabrániť im a vytváraniu ďalšie škody, teda odpojiť vodu, odpojiť kanál a ľuďom na IBVčke povedať dosť. Nevydávať už žiadne stavebné povolenia, nekolaudovať tam nič. Ľudia sa stali rukojemníkmi. A mesto Nemšová sa stalo rukojemníkom vodárenskej spoločnosti. Vodárenská spoločnosť diktuje, ktorý majetok si prevezme a ktorý nie. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Ja si myslím, že to riešiť nemusíme. Toto vyrieši asi teda naozaj prokurátor. Ja myslím, že kolegovia a kolegyne si dostatočne prebrali túto tému a tým hlasovaním pomerne jednoznačným vedeli všetci, čo robia a čo bude nasledovať. To už asi je uzavretá vec. Ja by som chcel možno poprosiť alebo navrhnúť vám, kolegovia, že by sme skúsili možno na tieto zimné obdobia zmeniť priestor na niečo menšie, ktoré by sa dalo ľahšie vykúriť, lebo myslím si, že pre pár ľudí, ktorí tu sedíme na zastupiteľstve, je zaberať takúto sálu, vykurovať ju a svietiť doplná pomerne, aj napriek tomu, že sú tu ledky,
možno taký väčší luxus, že skúsiť sa zamyslieť nad tým presťahovať takéto zastupiteľstva napríklad do nejakých menších priestorov, ako je horná časť múzea, alebo teda objektu múzeu, ak by sme sa tam zmestili. Myslím, že by to mohlo byť aj rozumnejšie. Keďže tu nie je veľmi veľký záujem verejnosti, tak si myslím, že by to takto mohlo postačovať. Ďakujem. Beriem na vedomie, ako súhlasím s tým, pôvodný zámer bol aj taký, že do veľkej sály z toho dôvodu, pokiaľ budú mať ľudia záujem, aby mohli prísť. Na druhej strane, tým, že sa to vlastne prenáša napriamo a si to môže každý pozrieť, tak aj z toho dôvodu možno tí ľudia tu nie sú. Takže ja by som to tiež najbližšie máme v decembri. Budeme to mať hore v zasadačke, len neviem s tým streamovaním, ale asi sa tam zmestíme. Dobre. Dobre, ak nemá nikto ďalej do diskusie žiadnu pripomienku ani návrh, tak túto ukončujem. Tým pádom ukončuje dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Ďakujem, stretneme sa v decembri.